Ako súvisí začiatok novej Putinovej kľúčovej operácie svedok so zatknutím Igora Girkina Strelkova? Kyjev priznáva, že už utrpel 70% obetí. Pri obsadení každých 100 metrov ruského územia padne 5 Ukrajincov. Popredné ukrajinské médiá Kyiv Post reklama finančne podporovaná USAID, úzko prepojená so CIA, priznala, že ukrajinská armáda už utrpela straty vo výške 70% svojho mužstva. Že za každých 100 meter dobitého územia muselo zaplatiť životom 5 Ukrajincov. Že morálka armády sa rúca a že vojaci si myslia, že iba centimetre novo oslobodeného územia nestojí za obrovské straty. Keďže spochybňovanie Kyjevskej pošty podporovanej USAID, ktorá má úzke vzťahy so CIA, je pre fialové a čaputovské médiá absolútne nemožné, dnes si všetko podrobne rozoberieme, vrátane príprav záverečnej ruskej ofenzívy svedectvo, za ktorú bol zatknutý Igor Girkin Strelkov, aby nenarušil jej priebeh a neohrozil plánovaný výsledok. Zatknutie Igora Strelkova je nenápadnou, ale zjavnou súčasťou Putinovej novej stratégie. Svedectvo, ktorej cieľom je čo najrýchlejšie ukončiť ukrajinský konflikt podľa ruských podmienok. Prigožinova vzbura bola Putinova operácia Psiops. Najprv nám nikto neveril, ale nakoniec sám Putin pod ťarchou dôkazov priznal, že to tak bolo a že v čase vzbury udržiaval s Prigožinom úzke kontakty. V tom čase však ešte nikto nebol schopný analyzovať Putinov cieľ operácie Psiop Prigožin. Dnes je to už oveľa jasnejšie. Od začiatku júna Putin vedie rozsiahlu operáciu s názvom Svedectvo, ktorá je veľmi komplexná a je zameraná na vytvorenie podmienok na úplné a rýchle víťazstvo Ruska na Ukrajine, pričom využíva veľmi špeciálne metódy, ktoré sú typické pre tajné služby a v ktorých je Gosudar svetovým veľmajstrom, ktorý nemá konkurenciu. Zatknutie Girkina je len malou kvapkou v mori náhlych presunov dôležitých Rusov z epicentra udalostí. Girkinovo zatknutie vyvolalo búrku medzi starými vojakmi, ktorí boli v minulosti spojení s Doneckým povstaním. Niektorí z týchto starých vojakov sa však poučili z nových poriadkov a Girkinovo zatknutie radšej nekomentujú. Typický Vorgonzo, ktorý je jedným z najznámejších doneckých a ruských vojenkárov a ktorý sa dokonca zúčastnil v Kremli ako sprievod Denisa Pušilina na slávnostnom akte pripojenia povstaleckého územia k Ruskej federácii a bol vyznamenaný Putinom, sa po skúsenostiach s kritikou Putina a Šojgua po ruskom ústupe cez Severný Donetsk začiatkom jesene 2022 radšej k zatknutiu Girkina a Strelkova už nevyjadroval. Na rozdiel od mnohých svojich povstaleckých kolegov, ktorí sa už roky v médiách venujú doneckej vzbure, sa tak Vorgonzo zaradil do skupiny nových ruských vojenských dôstojníkov, ktorí postupne nahrádzajú povstalcov a ktorí ignorovali aj Strelkovo zatknutie. Medzi touto skupinou nových vojenských predstaviteľov má osobitné postavenie telegramový kanál Rybar, za ktorým stojí Michail Zvinčuk. Zvinčuk je vysoký dôstojník GRU, ktorý v Sýrii slúžil ako osobný prekladateľ viacerých dnes známych ruských generálov Lapina, Surovikina a ďalších a ktorý neskôr z tlačového štábu ruskej armády organizoval kampane na ovplyvňovanie západných novinárov v prospech ruskej politiky v Sýrii a na Ukrajine. Od roku 2019 pracoval Zvinčuk pre Prigožina na rozvoji mediálnej politiky pre skupinu Wagner. Po začatí Putinovej špeciálnej operácie na Ukrajine spustil telegramový kanál Rybar, ktorý sa na rozdiel od starých povstaleckých a ruských vojenkovcov, strelkovcov či iných ruských nacionalistov líši najmä tým, že neuráža Ukrajincov, ale usiluje sa o podstatne neutrálnejší postoj voči tomuto etniku. Rybár dôsledne rozlišuje medzi tzv. Ukronacistom a obyčajným Ukrajincom. A často má veľmi exkluzívne satelitné a iné dôkazy o výsledkoch ruských raketových úderov. Aj k Prigožinovej vzbure sa od začiatku staval zdržanlivo, tvrdil, že rýchlo vyšumí a že o nič nejde. Tieto zdanlivo drobné detaily poukazujú na prepojenie s GRU, podobne ako v prípade skupiny Wagner alebo Prigožina. Ak o CIA platí, že sa z nej neodchádza do dôchodku, o GRU to platí dvojnásobne. Tesne pred Strelkovovým zatknutím bol zo svojej funkcie odvolaný mimoriadne úspešný a obľúbený generál Vladimír Seliverstov, veliteľ elitnej 106. výsadkovej divízie z Tuly. Guvernér mesta Tula Alexej Djumin dokonca bezvýsledne protestoval proti jeho odvolaniu u Putina. 106. výsadková divízia však bola pod velením Seliverstova nasadená v Donbase od leta 2022 a vždy odrazila všetky ukrajinské útoky a úspešne útočila po boku skupiny Wagner pri Bachmute. Starí vojaci obvinili Šojgua z pomsty za kritiku zo strany Seliverstova. Noví vojaci GRU opäť mlčali.
Prečo? Tretím, veľmi ticho spomínaným hrdinom Ruska je plukovník Azatbek Omurbekov, veliteľ 64. samostatnej motorizovanej delostreleckej brigády. Táto brigáda bola odvolaná z Ukrajiny, zrejme celá. Plukovník Omurbekov si teraz kráti čas organizovaním prehliadok v ďalekom Chabarovsku a výcvikom svojej brigády, ktorá sa v dôsledku pripravovanej operácie Svedok na ukrajinské boisko už nevráti. Všetci hrdinovia Ruska, ktorí sú v súčasnosti odvolávaní, zatýkaní alebo presúvaní na mediálne nepodstatné pozície, majú dve veci spoločné, buď otvorene nosia na uniformách znaky ZSSR, alebo sú spájaní s údajnými vojnovými zločinmi. Generáli Surovikin, Lapin, Saliverstov a Popov sa verejne netajili svojimi sympatiami k ZSSR a sovietskej armáde na svojich poľných uniformách. Saliverstov a Omurbekov velili vojskám v Buči na Ukrajine, kde sa po ich stiahnutí našlo mnoho zavraždených civilistov. Omurbekovova 64. brigáda je obvinená z viacerých lúpeží a vražd. Saliverstov a jeho podriadení sú obviňovaní zo smrti ukrajinského novinára Maxa Levina, o ktorom sa však preukázalo, že ho zabil granát. Samotný Igor Strelkov sa v ruskom rozhlase priznal k popravám a vraždám Ukrajincov bez súdnych procesov a súd v Hágu ho odsudzuje na doživotie. Odsúdenie všetkých veliteľov alebo politikov spojených so zločinmi proti ukrajinským civilistom alebo obvinených z nich je zjavne načasované tak, aby sa zhodovalo s premiérou nového veľkorozpočtového filmu financovaného ruskou armádou. Veľkofilm Svedok, ktorý bude mať premiéru 17. augusta, má za cieľ predstaviť ukrajinských nacistov a kievské politické elity ako hlavných páchateľov zločinov proti ľudskosti a vraždenia civilistov na Ukrajine. Film je natočený v ruskej aj anglickej verzii. Týmto mimoriadne rozpočtovo náročným filmom Rusko sleduje zjavný cieľ začať na svoju stranu nakloniť svetovú verejnú mienku. To, že sa mu to môže podariť, je zrejmé z úspechu tohtoročného amerického hitu o hroznom obchodovaní s deťmi, pedofílii a predaji detských orgánov Sound of Freedom vrátane zúrivosti, s akou na tento skutočný príbeh útočia zástancovia kultúry Vogue a nových európskych hodnôt, ktorí v ňom vidia hrozbu pre svoju súčasnú politickú dominanciu. Táto ruská politická a diplomatická ofenzíva spojená s premiérou filmu Svedok nenecháva nič na náhodu a tak sa jednotlivci, ktorí by mohli slúžiť kontrapropagande, zatvárajú. V Kieve už zareagovali na pripravovanú Putinovú propagandistickú ofenzívu a minister kultúry Ukrajiny Oleksandr Tkačenko, ktorý je známy sériou škandálov, tvrdou cenzúrou novinárov na internete, ale najmä neschopnosťou propagovať súčasnú vojnu prostredníctvom filmov a iných diel, bol odvolaný. Krátko po svetovej premiére filmu Svedok 17. augusta sa v dňoch 22. až 24. augusta v Juhoafrickej republike uskutoční prelomový kongres BRICS a už teraz je jasné, že 40 krajín z Ázie, Južnej Ameriky a Afriky má záujem uchádzať sa o členstvo v tejto organizácii na konferencii v Johannesburgu. Bude to významný prejav podpory pre Rusko. Prezidenti juhoamerických krajín už minulý týždeň v Bruseli prinútili Komisiu Európskej únie, aby v spoločnom komuniké z kľúčového spoločného samitu nahradila slová dôrazne odsudzujeme ruskú agresiu voči Ukrajine a porušovanie jej územnej suverenity, iba neutrálnym textom vyjadrujeme znepokojenie nad vojnou na Ukrajine. Ani Putin nepoľavil a 20. júla navštívil Murmansk, aby skontroloval výstavbu najväčšieho terminálu na skvapalňovanie skvapalneného zemného plynu na svete. Rusko masívne investuje do kapacít v spolupráci s japonským, čínskym a francúzskym kapitálom. Putin tak vyslal jasný diplomatický signál, že Rusko má v úmysle vrátiť sa na západné energetické trhy. Tento signál bol o to silnejší, že za jedným z hlavných investorov projektu Arctic 2 Inc., ktorý Putin navštívil, francúzskou spoločnosťou Total Energies, stojí americká BlackRock 6,6% a USA sú hlavným akcionárom s 38,5%. BlackRock samozrejme svoj podiel neustále zvyšuje. Ako bolo oznámené 21. júla, dodávky plynu z nového terminálu Inc Arctic 2 sú už takmer vypredané na rok 2024. Hlavnými odberateľmi sú Japonci. Európska únia a Česká republika opäť zaspali, keď sa zobudia, Rusko bude mať vypredané a nám nezostane nič iné, ako kupovať drahý plyn z USA. Putinova diplomatická ofenzíva je presne načasovaná so situáciou na ukrajinskom boisku.
Franz Stefan Gady, jeden z najvýznamnejších svetových odborníkov na súčasnú vojenskú, národnú a štátnu bezpečnostnú stratégiu, ktorý vedie oddelenie strategických analýz druhej najvýznamnejšej poradenskej firmy v tejto oblasti na svete, Britského inštitútu strategických štúdií, si 22. júla nebral servítku pred ústa a rovno prešiel k publikovaniu, že úspech ukrajinskej ofenzívy sa nedostavil, pretože ukrajinskí velitelia nie sú schopní nič organizovať a plánovať ani koordinovane využívať potenciál zbraní, ktoré majú k dispozícii. Gady tak potvrdil, že ukrajinskej armáde chýbajú predovšetkým profesionálni dôstojníci a generáli. Ich výcvik trvá desiatky rokov, dokonca dlhšie ako výcvik pilotov. A bez nich môže Kyjev uskutočňovať len samovražedné prejazdy generála Sýrskeho a ešte samovražednejšie banzajovské útoky Zelenského komisárky Zaohlé. Prezident Zelenský má problémy. 23. júla večer telefonoval šéfovi NATO Stoltenbergovi a žiadal, aby NATO okamžite podniklo kroky na odblokovanie ukrajinského vývozu obilia cez Čierne more. Po telefonáte sa šéf Stoltenberg obmedzil na krátke vyhlásenie, že mal so Zelenským dobrý rozhovor o zrušení čiernomorského obchodu s obilím a že NATO dôrazne odsudzuje konanie Moskvy, ktorá mení potraviny na zbrane, a že NATO ako vždy podporuje Ukrajinu. Už 20. júla Poľsko a Maďarsko spoločne vyhlásili, že cez ich územie sa nesmie prepravovať žiadne ukrajinské obilie, kým sa nevybudujú prepravné kapacity a kým sa nezabezpečí, aby obilie opustilo Európu. Podľa analytikov však Poľsko už rok zámerne bojkotuje akékoľvek pokusy o zvýšenie prepravnej kapacity ukrajinského obilia cez svoje územie. Vplyvná talianska organizácia poľnohospodárov CIA Agricoltori Italiani začala kampaň proti ukrajinskej pšenici, ktorá v posledných mesiacoch zaplavila Taliansko. Jej dodávky spôsobili prepad cien kvalitnej talianskej pšenice používanej na výrobu talianskych cestovín. Poľnohospodári sa vzbúrili, pretože talianske cestoviny sa vyrábali z lacnej ukrajinskej pšenice a spustili celoštátnu petíciu, aby zabránili používaniu ukrajinskej a inej zahraničnej pšenice v talianskych cestovinách. Združenie poľnohospodárov začalo tvrdiť, že ukrajinská pšenica je kontaminovaná olovom, ťažkými kovmi a ďalšími zakázanými chemikáliami, že životné prostredie na Ukrajine je tak zdevastované, že produkuje zdravie ohrozujúce plodiny a že státisíce poľnohospodárov prídu lacným dovozom o prácu. Zaujímavé je, že Združenie poľnohospodárov varovalo Talianov pred osudom Slovákov, ktorí dovážali ukrajinskú pšenicu o 106. Putinova najnovšia vojnová stratégia je teda založená na predpoklade, že Ukrajina sa čoskoro zrúti z vyčerpania, hnevu ľudu na vlastné elity, ktoré kradnú a odmietajú bojovať, únavy z vojny, vysokých strát, korupcie a bezútešnej hospodárskej situácie. Putin zároveň uskutoční diplomatickú a propagandistickú ofenzívu s cieľom získať si srdcia ľudí vo svete, v USA a v Európe a ponúknuť riešenie drahoty návratom k predchádzajúcemu stavu nepretržitých dodávok lacnej ruskej energie a surovín, ktoré zabezpečovali vysokú životnú úroveň pre všetkých občanov Európskej únie. Vojna splnila svoj účel. Bojovní Ukrajinci už padli. Ako sme tušili od neskorej jesene, Putin nechce postaviť Ukrajincov proti Rusom, ale proti ukrajinským elitám. Ľudia ako Prigožin, Strelkov, Saliverstov či Omurbekov by zbytočne kazili Putinové plány, pretože by mohli slúžiť západným médiám na kontrapropagandu. Bude zaujímavé sledovať Dmitrija Medvedeva, ktorý bol doteraz tým zlým mužom v Kremli, vypúšťajúcim tie najsilnejšie slová a hrozby. Ak zmierni slovník, bude to ďalší dôkaz Putinovej novej stratégie. Keďže Putin je známy tým, že svoje strategické kroky plánuje na mnoho rokov dopredu, je pravdepodobné, že je už presvedčený, že vojensky vyhral vojnu a preto začína prvé kroky, ktoré uľahčia budúce mierové rokovania a rokovania o zrušení sankcií. A na záver o tom, čo sa píše v ukrajinských novinách. Boisko na Ukrajine bolo svedkom neúprosného boja frontových vojakov, ktorých ducha podlamovali neustále straty a hlboko zakorenený ruský protivník. V srdcervúcich rozhovoroch sa vojaci z povolania podelili o krutú vojnovú realitu, ktorá ich počas letnej ofenzívy zanechala zápasiť so slabou morálkou, nedostatočnou podporou a obmedzenými úspechmi. Pomalá a rozvážna útočná taktika ukrajinskej armády sa stala pre jednotlivých bojovníkov zdrojom vážnych obáv. Prechovávali strašidelné podozrenie, že sa možno nikdy nedočkajú prielomu na fronte a obávali sa, že smrť môže zaklopať dlho pred týmto prchavým víťazstvom.
Bojový zdravotník bez mena, ale nie zabudnutý, hovoril o agónii, ktorej vojaci čelili, keď museli čeliť krutým následkom zle pripravených protiútokov proti zákernému a dobre pripravenému ruskému nepriateľovi. Rusi dôkladne zamínovali každý štvorcový centimeter terénu a ukrajinským jednotkám spôsobili ťažké straty. Odvážni ženisti, ktorí išli pred hlavnými silami, aby vyčistili cestu, zaplatili najvyššiu cenu a museli sa bolestivo a namáhavo plaziť cez smrtiace mínové polia a zradné nástrahy. Straty sa neobmedzovali len na míny, vojaci padli za obeť zásahom granátmi, vzdialenej paľbe tankov, delostrelectvu riadenému dronmi a leteckým bombám. Ťarcha tohto neustáleho kvapkania smrti a ničenia bola nepredstaviteľná a každým dňom podkopávala ich morálku. Major AFU, dobre oboznámený s realitou na fronte, pochopil hrozivú situáciu. Nedostatok letectva a obmedzené rezervy delostreleckých granátov nútili ukrajinských veliteľov uchyľovať sa k útokom na krátku vzdialenosť proti silne opevneným ruským pozíciám a akceptovať vysokú daň v podobe krvi prelievania. Zatiaľ čo ruské sily utrpeli značné straty pri pokusoch zastaviť neúnavný útok, ukrajinská stratégia vyprázdňovania nepriateľskej armády nepretržitými útokmi prinášala výsledky, aj keď za cenu závratných strát. V ruskom okupovanom meste Donetsk sa odvážny pešiak stal svedkom skutočnej ceny pokroku. Jeho jednotka sa počas letnej ofenzívy zmocnila ruských zákopov, ale nedostatok praxe v ich udržaní proti protiútokom sa ukázal ako osudný. Každý postup mal vysokú cenu, pretože ruské delostrelectvo ich neúnavne ostreľovalo zo všetkých strán. Daň na fronte bola strastiplná, na každých 100 získaných metrov pripadalo v priemere 4 až 5 stratených pešiakov. Trpkou pravdou bolo, že získanie územia znamenalo stať sa terčom a straty boli príliš vysoké na to, aby sa dali ignorovať. Napriek zdrvujúcim výzvam sa vojaci odmietali podať zúfalstvu. Zvnútornili si bolestnú realitu neustálych strát, no napriek tomu vytrvali v odhodlaní bojovať za svoju vlast. Ich jednota a kamarátstvo boli ich piliermi sily, keď čelili protivníkovi s dominantným letectvom, štvornásobne väčším počtom obyvateľov a delostrelectvom, ktoré presne zameriavalo každé opevnenie, ktoré sa im podarilo dobiť. Zdalo sa, že sa do nich vkráda rezignácia na nevyhnutné, ale držali sa nepatrnej nádeje na prežitie a viery, že ich obete nebudú márne. Keď sa príbehy vojakov dostali do sveta, odhalili emocionálnu daň vojny a neochvejnú odvahu tých, ktorí bojovali napriek nepriazni osudu. Tvárou v tvár nepriazni osudu ich odhodlanie brániť svoju vlasť a chrániť svojich spolubojovníkov vzbudzovalo nádej. Ale aj uprostred takejto statočnosti strašil na fronte prízrak slabnúcej morálky, ktorý sa ozýval v Kremľom kontrolovaných médiách a zvyšoval psychickú záťaž bojovníkov. Napriek bezútešnej situácii sa v niektorých jednotkách, ako napríklad v Kieve vytvorenej 3. útočnej brigáde, objavili záblesky nádeje. Ich koordinácia a odhodlanie viedli k úspechom v sektore Bachmut, pričom oficiálne správy potvrdzovali ich postup. Avšak aj uprostred takýchto pozitívnych správ zostávala pravda o fronte bolestne zrejmá. Vojna si vyžiadala veľkú daň na morálke vojakov a obete boli nezmerateľné. Je to tragický príbeh o obetavosti a odolnosti, v ktorom statoční muži a ženy vydržali nepredstaviteľné v záujme svojej vlasti. Emocionálna horská dráha nádeje a zúfalstva, víťazstiev a prehier a nezlomný duch týchto frontových vojakov slúžia ako dojemná pripomienka ľudskej ceny vojny. Svet sa prizeral, zápasil s vlastnými emóciami ako konflikt zúri a skutoční hrdinovia tohto príbehu, vojaci, pokračovali vo svojom neochvejnom boji za lepšiu budúcnosť. Aký je váš názor na obsah, ktorý poskytujem? Prosím, podielte sa o svoje komentáre a názory, ohodnote ho pomocou tlačidla like a ak vám vyhovuje, zvážte prihlásenie sa na odber pre pravidelné dostávanie podobného obsahu. Vaše názory a podpora sú pre mňa veľmi dôležité. Ďakujem.